Štartovanie tretí rozdielnejšia popoludňa, ktorým je steeplechase na 3800 metrov od Oceánu Šapiri. Že koho má to na mysli. Sedem aktérov tretích dosíl pomaly vchádza do dosílej dráhy. V tejto chvíli boli tretie dosíly dnešného popoludňa na Čapili odštartované do vedenia. Vera Vary na druhom mieste sa usadil, Vovec na treťom mieste, Cigaret pred konmi je veľký živý plod. Uvidíme, ako sa aktéri vysporiadajú s prvým skokom. Zdá sa, že všetci a bez problémov. V čele stále Vera Vary, ktorý zvykne chodiť dosti zo špice, za ňou na druhom mieste usadený Cigaret, na treťom mieste Vovec, následuje Slavika, so vstupom asi 15 dĺžok Bruno, Tracy a na poslednom mieste Revanš. Za malú chvíľu kone vybočia poprvýkrát na diagonálu, stále vo vedení dvojica Vera Vary z vonkajšej strany Cigaret a pred nimi bude veľká vodná priekopa. Na treťom mieste favorit Vovec, na ďalších miestach Slavika, ktorá tam mala drobné problémy, Bruno, Tracy a na poslednom mieste Revanš. Polovici dve steny, respektíve diagonály pre zavedenie Cigaretu, ktorého sme takisto ako Vera Vary zvyknutí na dostihy, ktoré chodí zo špice, na druhom mieste teda Vera Vary, na treťom mieste Vovec, tam je kompakt nastupí Petra Koni, na štvrtom mieste stia Slavika, ďalej Bruno so vstupom Tracy a Revanš. Kone za malú chvíľu absolvujú pyramídu prijazeckých oddielov vo vedení stredĺžkovým náskokom. Cigaret na druhom mieste Vera Vary, tretí Vovec, na ďalších miestach Slavika, Bruno, Tracy a Revanš. V tejto chvíli kone pred tribunami absolvujú tribunný skok. V čele stále s trojšľadĺžkovým náskokom Cigaret, ktorý mal drobné problémy, na ďalších miestach Vera Vary, ku ktorému sa blíži skupinka Vovec, Slavika a Bruno. So vstupom stále pokračujú Tracy a Revanš. Pred koňmi je na dlhej sene liverpoolský skok, ktorý ako prvý bude skákať Cigaret. Na druhom miesto sa posunula Slavika, pri bariére následuje Vera Vary, Vovec, so vstupom jedný Bruno. V oblúku sa pole koní vyrovnalo na 5 členov vedúcu skupinku, stále však je v čele Cigaret, k nemu sa už priblížil na 3-4 dĺžky favorit týchto dostihov Vovec, ktorého sa zleje šampión Pavel Prúdek. Kone majú pred sebou veľký anglický skok, jeden z obávaných skokov. Všetci aktéri z čelnej skupinky bez problémov v tejto chvíli sa blíži k tomuto skoku a zdárne prekonáva Tracy, avšak Revanš mal problémy a stratili jazdca. Pred koňmi je francúzsky skok, stále vo vedení Cigaret. Problémy tam mala Slavika, ktorá takisto stratila jazdca. Na druhom mieste teda Vovec a na tretie sa posunul Vera Vary. Dostihov ešte pokračuje Bruno a Tracy. Kone po druhýkrát budú prekonávať pyramídu prijazeckých oddielov, začala sa teraz došla favorit Vovec, na druhom mieste o dĺžku stále stíha Cigaret, so vstupom asi 5 dĺžok následuje Vera Vary, dostihov ešte pokračuje na 4. priečke Bruno a na 5. Tracy. Pred koňmi sú záhradky, teraz sa Cigaret posunul opäť do vedenia. Na diagonálu prosíme sanitku. Cigaret tejto chvíli sa dostal do 5-6 dĺžkového vedenia, pre druhého Voveza na ďalších miestach pokračuje Vera Vary so vstupom Bruno a Tracy. Po poslednom stiflovom skoku stále Cigaret v 5-6 dĺžkovom vedení. Zdá sa, že od svojho najväčšieho súpera odchádza, avšak Jendo Havlíček a Petružňov tradičné pomýlil kurz dostihov vytočil a Vovec zostal osamotený vo vedení. Na druhom mieste Vera Vary, na treťom mieste Bruno,
a v poslednom, respektíve štvrtom Tracy. Zdá sa, že Boves si cvala neohrozenia pre svoje ďalšie víťazstvo. Ohroziť by už mohol jedine pád na videovej prútenke, pretože Boves má v tejto chvíli náskok asi 150 metrov. V tejto chvíli sa Boves preniesol cez poslednú prekážku a do cieľa, respektíve ďalšiemu víťazstvu. Už veľa nechýba. Na ďalších miestach sa rozpútal súboj o druhé miesto, kde stále však mal Veravary určitý náskok pred tretím Brunom a štvrtou Tracy. Cigaret pokračuje dosť na 5. mieste. V tejto chvíli Boves ultra zadržane prechádza cieľom. Na druhom mieste Veravary, na 3. Bruno. Na 4. si ho poraziť unavenú Tracy. Cigaret, ktorý vybočil po tejto dosť po obrátení do